Mozdevku. Riadne mozdevku musíš pípať. A vy tu iba pozeráte, ako ľudia pracujú, či jak? My sa nudíme. DX-ujeme. Ideme ako si. Ideme, môžem už? No, dojdeš osličku. A kde je oslička? Ale takto vypadá, ako keby pracoval, pozri, ako mu tečú vony. Však veď to? Ja som doteraz robil. No, Som unavený. Hľadal som DX-y. Kde je oslička? Žuky, Áno. daj mu osličku. Tu pri mne. Tu je. Idem ja teraz kosiť. no. To bude. Ja sa aj nabrúcim. A tento už tu vyvalený, tento najviac robil. Pozri. Hneď chytí ho slnko za chvíľu. Ču. Zomrel na tráve. Pýtame Tomu to je najlepšie. Ako? To neodmáš. Nevieš, nebudeš vedieť. Ako? Tak počkaj, Mária. Tak? Ale nebudeš vedieť. Tak radšej takto. Takto. Počkaj. Ja. Takto tebe. Tak zvykneš. Oláko. No? No? Ja zle. Dobre. Počkaj, ja nabrúsim. Dobre, stačí dobre. Jo, vanem, vaj. A ja som tu najviac pracoval, pozri. Lampáreň. Poriadný kulák. Fú. A DX anténa tam nás čaká. Hej. Ja aj to som ani neodfotil, počkaj. Tam je hore anténa. A vieš, ako chodí takto hore. Vieš, a také malé kusy len. Naučí ťa. No, počkaj. No čo, už narúbaný to? Nie. Musíš takto. Odtiaľto, aby si tu len... Aha. Počkaj, nič mi to Len také malé kusy. Aha. Vieš, také po 10 centy. Hej, dobre. Lebo keď zoberieš veľa, tak... Dobre. Takto, aha. Dobre, počkaj. Mária, a nechoď takto úplne, ale len také odtiaľ okolo. Aj, ako fajne.